Čau ľudia, vítajte pri novom videu. V dnešnom videu vám ukážem, ako robiť pesničku, ako ja, Mr. Debbie. Ideme si to ukázať. Idem v BandLab. Je to najlepšia stránka na robenie, lebo to je free a je to na internete, takže všetko je pohodka. Ideme New Project, takže mal som nápad na pesničku a bude tak, že cancel. Bude to, že Tobiáš, Boris, Henďo. Chápete? Ja vám to ukážem. Add track, dáme drum machine najprv. Jaké chceme rýchlo. Dáme 120, neviem, počkaj, svítikome BPM. Tobiáš, Boris, Henďo. Ja neviem, tempo idem. Ja dáme 130. Tak stačí 130. Ticho buďme tam. Tobiáš, Boris, Henďo. Tobiáš, Henďo. Boris. OK. S týmto by sme mohli pracovať nejak. Neviem robiť toto. Neviem robiť bubny, takže bubny si nikdy nerobím. A.k.a. raz som robil pesničku inú. Takže grand piano. Ideme na to. Natočíme melódiu rýchlo. Rýchlo to je. Mm. 111. Tam. Počkaj, nie. To vymažeme. OK. Tak. Teraz si to ideme upraviť. MIDI editor, a ty prestaň sa pohybovať. OK. Teraz ideme pridať akordy. Ideme vymyslieť akordy. Dáme z gitarou akordy. Možno nie takto s gitarou. Neviem, sa pojiť gitarou do toho. Chceme to vymazať. Delete. Add track. Virtual Instruments. A nechceme grand piano, chceme niečo také iné. Dáme si gitar. Nástronovka. Funky gitaru. Ja sa to dá použiť tak. Funky gitara je veľmi divná. Jazz. Máme jazz gitaru. Počkaj, jak to zmeniť? Nie, oktava plus. Spolu. Tobiáš, Boris. Hej, to nahrám.
MIDI editor, aby to všetko išlo akurát. Už začína jak vyzerať. Ideme pridať basu. Add track, virtual instruments. Dáme tu na, že ne bass. Kde je bass? Kde je basa tu? Kde je basa? Aha, tu je electric basses. Ideme si pozrieť. Nie. Budeme takáto basu. OK, toto chcem použiť. Niečo som cikol, tak. A pôjde to, že... Niče? Tak. OK, už to mám asi vymyslené. Som to veľmi zle. Ale to je jedno. Teraz to ideme zmeniť v MIDI editore. OK. Toto dáme takto, aby sa opakovalo stále. Čo tam ešte môžeme pridať? Track. Voice pridáme až nakoniec. Virtual instrument. Ideme sa pozrieť nejaké zaujímavé akordy. Dáme nejaký lead. Čo to robím? Hold on. Teraz to zmeníme trošku. Tak, OK. Asi by sme to v podstate mali, už to netreba nič pridať, už mám asi voice track. Teraz urobíme takú zaujímavú vec. To len my profesionáli robíme. Jak sa to vypína? Aha, tak, to len čukne. Dobre, začne to iba basou. Alebo niečím to začne. Začne to iba akordami.
ideme to skopírovať. Už problém. Ticho buď. A instrument toto treba trošku MIDI editor. Asi takto to môže byť a už treba nahrať audio. Ok, ideme si to vypočuť. Dobre, drž hubu. Toto tu nakatneme až po tady, nech tam nie sú nejaké random sound efekty. A môžeme ísť na to. Hold on, to je pík. Dobre, treba to ešte raz nahrať. A treba si tá sluchatka. Yeah. Ideme na to. Philip on the beat, yeah. Ideme na to. Tobiáš, Boris, Henďo. Tobiáš, Boris, Henďo. Oh, Henďo. Tobiáš, Boris. Ľudia, ďakujem, že ste sa pozerali do konca, dúfam, že sa vám video páčilo. Video vyjde aj ako, jak sa to volá, music video proste. Ale je to až asi dneska večer neskôr. Takže buďte pripravení, majte zapnutý zvonček, odber, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom novom videu.